Svinia, švinka, švinečka, tu bude stať chyžečka. Vítajte v obci Svinia na stavebnom pozemku. Masi, to nie je dobrý ten dážnik, bo mi tu furt do očí ide. To je Xiaomi. A to čo, nahráva, alebo čo sa mi robí? Kvapky počíta. OK, dobre. 600 m štvorcových 20x30 so stavebným projektom, kanalizácia na pozemku, vodovod na pozemku a dokonca je tu už aj stavebné povolenie a projekt. Takže si kúpte. Pozemok je prakticky rovinatý a nachádza sa na ňom kanalizácia, elektrina a takisto vodovod. Prístup je zabezpečený po spevnenej prístupovej ceste, na ktorej bude budúci majiteľ nadobúdať spoluvlastnícky podiel o výmere 100 m štvorcových. No a ešte k tomu je na tomto pozemku už vydané stavebné povolenie, no a samozrejme by to nebolo možné bez toho, aby k tomuto pozemku existoval aj projekt rodinného domu. Ak teda preferujete lokalitu s výbornou dostupnosťou do krajského mesta, taktiež výborným napojením na diaľnicu D1, tak toto by mohlo byť niečo určite pre vás. A tu kde na displeji ukazuje? To v telefóne. Aha. Určite. No, ak sa vám takýto pozemok páči, tak nemajte ma kontaktovať telefonickým mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš Xiaomi dážnik, aby ste sa dozvedeli, koľko kvapík na ňu dneska spadlo.